webinár. Tak webinár budeme mať skrátený. Tí, čo neboli od začiatku, tak bohužiaľ kvôli tým problémom, ktoré boli na začiatku, tak som úplne zabudol dať nahrávanie. Človek je tvor omylný, to bola chyba moja, bežne sa mi to nestáva. No, čas už nevieme vrátiť, takže kto potom bude mať veľmi záujem, tak viem ten začiatok odprezentovať nejako dodatočne. Dobre, poďme ďalej. Čo všetko ešte bolo v tomto roku, čo je nové? Tak čo sa týka výrobných hal, myslím, že Skyway už má 4 výrobné haly alebo fabriky, môžeme to aj takto povedať. Toto je jedna z nich. Aj k tomu som včera pozeral video, kde sú postupne odprezentované. Dokonca v tom prvom výrobnom závode som bol aj osobne. Bolo to v máji minulého roku. Normálne teraz musím rozmýšľať, že ktorý rok, lebo vyše 3 roky celkom už je to dlhá doba, ale určite to bolo v máji minulého roku, kedy som bol priamo v tom výrobnom závode a tam som sa nielen ja, ale aj ďalší ľudia, ktorí tam boli, tak presvedčili aj na vlastné oči, že tieto veci sú skutočné a že tá výroba funguje a dokonca, že tí pracovníci sú zvyknutí na rôzne delegácie ľudí, ktorí chodia pozrieť, ako funguje tá výroba alebo ten výrobný proces. Pokiaľ viem, tak všetky tie výrobné závody sú priamo v Minsku a do budúcna sa plánujú takéto výrobné haly postaviť aj v ďalších krajinách. Ja verím, že sa dočkáme takého výrobného závodu aj u nás na Slovensku. O tom sa tiež už niečo predbežne hovorilo, takže uvidíme. Všetko je otázka o dohľadnej budúcnosti. Taktiež spoločnosť Skyway už má aj nové kancelárske priestory, aj o tom bol jeden článok, tu môžete vidieť fotky. No a čo sa týka tých tokenov, tak o tej ponuke som hovoril, že tí ľudia postupne dostali možnosť to zameniť. Je k tomu veľmi pekné video, kde je vysvetľované, že čo je vlastne ten Skyway Global Token, skratka SVG, a aj celkovo tá platforma Skyway. A čo sa mne veľmi páčilo v tom videu, že tam sú rozobraté aj ako vznikli kryptomeny a o čom sú vlastne kryptomeny a prečo to Skyway chce riešiť alebo ide riešiť. Takže veľmi dobré video, pretože kryptomeny, napriek tomu, že Bitcoin tu už máme nejakých 10 rokov, tak stále dá sa povedať, že je to nová oblasť. Nie je úplne jednoduchá. To, mňa to tiež zaujíma, čiže čítam si o tom nejaké materiály aj pomimo Skyway, ale v tomto videu to je veľmi dobre vysvetlené, takže tí, čo ste ho nevideli, tak určite odporúčam. Tiež viem potom dať aj konkrétny link, ak by niekto chcel. Čo bolo veľmi zaujímavé v lete, tak konala sa, myslím, že v poradí druhá konferencia ohľadom bezraketového osvojenia vesmíru. Celé to odprezentoval samotný pán Junický. Konalo sa to v Bielorusku. Myslím, že to bolo blízko Ekotechnoparku. A stretli sa tam rôzni významní ľudia. Tiež sú k tomu veľmi pekné videá, ako sa plánuje riešiť ten vesmírny projekt Spaceway, kde jednak vieme vyvážať odpad do vesmíru a tam sa bude likvidovať, ale taktiež
vieme aj ľudí vyslať do vesmíru a postupne obývať ten vesmír. Čiže nebudem to tiež nejako dopodrobne rozoberať, lebo nie je na to časový priestor, ale aj k tomu som si ja osobne kúpil knižku v angličtine priamo v tom Bielorusku a práve ten Spaceway a všetky tie veci ohľadom toho vesmírneho projektu v tej knižke sú dopodrobne rozobraté, tak tiež verím, že si nájdem čas možno v priebehu budúceho roka tieto veci naštudovať a potom budem viac o tom vedieť aj rozprávať, ak to bude niekoho zaujímať, ale to už sú, by som povedal, informácie nie že z prvého alebo z druhého levelu, ale možno z tretieho alebo ešte vyššie, takže o tom ani nepotrebujú bežne ľudia vedieť. Stačí len poznať, že sa ide niečo aj také riešiť do budúcna. Taktiež veľmi dôležité bolo, že Skyway začal spolupracovať priamo s medzinárodnou organizáciou OSN. Organizácia Spojených národov, ak si dobre pamätám tú skratku. Veľmi významná. A Skyway bude ako jeden z expertov a práve sa tam ide riešiť jednak ten vesmírny projekt a myslím, že aj tá ekológia. Čiže o tom tiež boli nejaké články zverejnené, takže toto tiež je kľúčové ovládať. No a teraz už pomaličky prechádzame k tomu úplne najdôležitejšiemu a to je Skyway a Emiráty, pretože verím, že o tom vie fakt, že každý, kto je v tomto projekte zapojený, že najviac toho sa rieši momentálne v Emirátoch už v podstate viac ako rok, ale neviem, či link na to video SVG token. Skúsim vám to takto narýchlo pozrieť, ale otvorím si tú inú prezentáciu. A o chvíľu vám ten link tam dám, len to musím nájsť, ale aby som dokončil myšlienku. Na ten SVG token ste chceli. No a takže už to mám, čiže link na ten, no prečo mi to nekopíruje, momentík. To by malo byť toto. Ešte pozriem. Čiže tam, čo som vám dal ohľadom tých tokenov, tak tamto je článok o tom a toto je video k tomu priamo z YouTube SVG. Takže toto k tomu. No a poďme k tým Emirátom. To, že bolo zverejnené, že sa bude stavať 15-kilometrová trasa v meste priamo v centre Dubaji, aj popred tú najvyššiu budovu sveta, tak o tom bolo viacero článkov aj v domácich médiách, čiže priamo v Emirátoch, na rôznych internetových portáloch, aj v papierových médiách, čiže v novinách, v časopisoch, taktiež cez sociálne siete sa dosť o tom písalo, Facebook, Instagram, Twitter a tak ďalej. To je veľmi dôležité, pretože to už bude reálny projekt, z ktorého budú aj zarobené peniaze, ktoré potom by sa mali vyplácať prostredníctvom dividend aj priamo nám, investorom. Čiže
Čo zatiaľ som počul a o tom hovoril pán Maslov na webinári a myslím, že aj ďalší ľudia, tak za rok 2020, respektíve za rok 2020, čo bude budúci rok, by boli potom vyplacané dividendy v roku 2021. Čiže stále sa to vypláca spätne za minulý rok. Takže ak sa bude stavať budúci rok, už budú sa stavať reálne projekty a firma na tom bude zarábať, prípadne by sa aj nejaký možno koncom roka dokončil a začali by sa prepravovať ľudia, ktorí by si platili cestovné, alebo by sa možno spravila niekde nákladná trasa, tak sa budú prepravovať tovary, za to tiež budú firmy platiť a práve v budúcnosti všetko bude riešené cez tie tokeny, tak z toho všetkého budeme mať aj my podiel práve cez tie dividendy. Takže trošku som odbočil. Čo som ešte chcel tu dať ako takú zaujímavosť, verím, že o tomto nevie veľa ľudí, že prvý predprojektový návrh vysokorýchlostnej trasy bol už vypracovaný pre Emiráty v roku 2005. Dokonca mám k tomu aj ten dokument a tá trasa mala zahŕňať smer z Abu Dhabi cez Dubaj do Sharjah. Myslím, že je to nejakých okolo 400 kilometrov, nejak takto, ale to je len odhadom. To si viete cez Google Maps presne pozrieť. Čo je zaujímavé, že napriek tomu, že tie Emiráty sa riešia vo veľkom až, ja neviem, možno rok, niečo vyše roka, tak prvé zmienky o tých tratiach tak siahajú už do roku 2005, čo je pomaly 15 rokov naspäť. Takže takáto zaujímavosť, to, že v Emirátoch sú do tohto, ani nepoviem, do tohto projektu, ale že tento projekt sa rozhodli, alebo túto strunovú technológiu Skyway sa rozhodli podporovať tí najdôležitejší ľudia, vrátane celým menom Mohammed bin Rashid Al Maktoum, už to viem aj o polnoci, je z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov jeden z najbohatších ľudí na svete a jeden aj z najvplyvnejších, zároveň je jednak premiérom krajiny a taktiež viceprezidentom a aj vládcom Emirátu Dubaj. Čiže práve preto tá trať už je dohodnutá a podpísaná v Dubaji, že tento pán si to veľmi želá, aby mali takúto inovatívnu technológiu dopravnú čím skôr a ako jedna z prvých krajín, pretože tým, že ja som osobne bol v Emirátoch, tak tam jasne bolo vidno, že oni chcú mať všetko najlepšie a dá sa povedať, že Emiráty už teraz patria medzi najrozvinutejšie krajiny na svete a možno už aj sú úplne number one, ako sa hovorí, a ak nie, tak sú veľmi blízko toho a určite keď pôjdu takým tempom, tak či už USA alebo aj ďalšie vyspelé krajiny bez problémov predbehnú vo viacerých smeroch. Bola organizovaná aj konferencia, respektíve taký summit. Presne vám nepoviem, ale skúsim si otvoriť. Ešte vám tu dám jeden dôležitý článok. Mám tu niekde link, tak skúsim ho teraz otvoriť, či to je toto, čo som chcel. Lebo tam je tiež veľmi dobre zhrnuté, čo všetko sa spravilo za ten rok. Ako je tam uvedené za tú 13. etapu, ale v podstate je to za celý rok od januára. Ako sa dostať k tomu SVG tokenu, tak zatiaľ sa nedá kupovať, aj keď bude to možné. On potom by mal byť tento token aj obchodovateľný priamo na kryptobúrzach. Zatiaľ bolo možné získať ten SVG token len výmenou tých podielov,
Takže inak sa zatiaľ k nemu nedalo prísť, ale verím, že v najbližších mesiacoch bude možnosť si ho aj zakúpiť. Aká bude cena, o tom tiež zatiaľ nemáme informácie, ale určite to bude zverejnené. Takže tu vám dávam ešte jeden článok, neviem, či ste ho všetci čítali, ale je to taký súhrn 13. etapy a tam pekne vidno, že čo všetko bolo. Čiže ak ste zaťažení na tom, na to, aby ste to mali chronologicky podľa mesiacov, tak tam je to pekne, pekne zoradené. Čiže ten summit v Dubaji bol vo februári. Práve v tom článku to pozerám. Čiže ja som predpokladal marec, apríl, tak trošku som sa sekol. Metamask prestal fungovať. Mne Metamask myslím, že funguje. Treba skúsiť odinštalovať a nainštalovať naspäť. Len samozrejme potom treba mať tie hesla na obnovenie a všetky tie bezpečnostné prvky. Dobre, poďme ďalej. Čo sa týka... Takže ten samý bol v februári. Potom boli ďalšie veci ohľadom tých Emirátov. K tomu tiež bol nejaký článok, ale nespomeniem si, o čo tam išlo. Tých informácií je fakt, že už veľa, by som povedal, že až... No, rozmýšľam, aký výraz použiť, ale možno niekedy viac, ako človek dokáže vnímať, tak potom nie všetko si zapamätá. Čo je však dôležité, vďaka tomu, že máme internet, tak všetky tieto informácie sa dajú dohľadať. A preto sa treba orientovať na takéto zdroje a nie na tie, čo niekto, a najlepšie bežne to píšu anonymní ľudia a začnú kritizovať, ja neviem, kadejaké informácie. Málo kedy vedia tam dať aj nejaký zdroj tých informácií, väčšinou sú to len ich názory, alebo keď aj niečo tam zverejnia, tak buď už sú to všetko staré informácie spred 4 rokov a podobne, ale tento projekt sa vyvíja veľmi rýchlym tempom a to, čo bolo pred 3-4 rokmi, neznamená, že tá situácia je aj teraz. Čiže no ale vždy to tak bude, že ak ľudia pozerajú povrchne na informácie, tak potom sa nesmú čudovať, že nemajú tie správne informácie. A keď človek nemá správne informácie, tak samozrejme, že sa ani nemôže správne rozhodnúť. A prečo o to spomínam, tak ja som presvedčený, že všetci tí ľudia, ktorí poznali projekt Skyway a dostali šancu využiť túto skvelú príležitosť, ktorá sa fakt, že nebude opakovať a 15. etapa sa blíži a keď sa to už raz uzavrie, tak potom nikto nebude si to vedieť kúpiť spätne. Tak ako ja neviem spätne dať nahrať webinár, tak ani oni sa nepresunú o 2-3 roky dozadu, aby si vedeli kúpiť tie podiely priamo cez Sky Capital. Čo sa týka týchto obrázkov, tak to je to, čo som už hovoril, že bolo to aj medializované. Poďme ďalej, lebo pozerám, že čas ide ukrutnou rýchlosťou. Toto je všetko, čo sa týka Emirátov. To nemusíme teraz až tak riešiť. No a teraz, ktoré je ktoré? Lebo potrebujem vám otvoriť ďalšiu tú časť. Dúfam, že to nebude až tak dlho trvať. No ale... Ešte pozerám, že tu je celkom dosť toho pootváraného. Takže toto budeme mať tu. Ešte si rovno otvoríme aj tú ďalšiu časť, aby nás to potom nezdržiavalo. Takže,
Tu máme pokračovanie. Čo sa týka toho, tak v Emirátoch vznikla spolupráca priamo medzi Skyway spoločnosťou cez Skyway Green Tech Company a RTA, Road Transport Authority. Čo sa týka tej RTA, to je inštitúcia, ktorá vlastne má dohľad nad kompletne celou dopravou v Emirátoch. Či už tam niekto robí taxikára, alebo má loď a prepravuje turistov, alebo autobusy. Prosto komplet doprava spadá pod RTA a všetci potrebujú mať nejaké to povolenie. Majú takéto licencie aj taxikári, čo sme tam boli. Čiže je priamo spolupráca medzi tou najdôležitejšou inštitúciou v Emirátoch a Skyway spoločnosťou. A ešte pokiaľ viem, to tiež bolo zverejňované, myslím, že na webinároch a aj inde, tak dohoda tam je 60-40. To znamená, že čo sú príjmy a tak ďalej, tak Skyway by mal mať 60% z toho a Emiráty budú mať 40%. No čo je tiež dôležité, že sa začal budovať inovačný park alebo inovačné centrum v Šardžach. Tam to je Emirát vedľa Dubaja. Bol som tam aj osobne. O chvíľu k tomu budem mať aj vlastné fotky. Ale tam nebude len Skyway. Sú tam aj ďalšie technológie. A je tam myslím, že aj univerzita, čiže rovno sa tam budú potom aj vychovávať študenti a tak ďalej, čiže tu sú nejaké obrázky z toho, ako sa to tam otváralo, nejaké obrázky z tej úvodnej stavby, je tam taký veľký billboard, ktorým je celá tá plocha označená. Pardon. No, čiže tieto obrázky môžeme prejsť rýchlejšie. To všetko postupne bolo zverejňované. Čo mňa zaujalo, že bežne sa tam pracuje aj v noci pri reflektoroch, keďže cez deň sú tam extrémne horúčaví, na slnku bežne aj vyše 50 stupňov, tak je príjemnejšie pracovať v noci, kedy tie teploty už sú len okolo 28 stupňov a podobne. Tu je ešte taká pekná koláž, to tiež zvyknem aj pri tej základnej prezentácii prezentovať. Tých obrázkov je viacero, ako to tam bude vyzerať. Niektoré som tu dal, verím, že väčšinu ste videli. Veľmi, veľmi pekne to bude vyzerať a ja verím, že Rasa Ecofest bude konať aj v Emirátoch. Určite sa tam pôjdem osobne pozrieť, už to bude vybudované. Takže tak ako máme Ecotechnopark v Bielorusku, tak to inovačné centrum bude v tých Emirátoch. Je to samozrejme aj označené cez Google Maps. Tak toto vyzerá. Čiže ďalší dôkaz o tom, že Skyway je skutočný a že tí všetci pochlebovači alebo trolovia, keď to tak môžem nazvať, tak si môžu hovoriť a písať na internete, čo len chcú. Kto chce, tak dôkazy alebo tie fakty si vie dohľadať. Toto už sú moje zábery, ktoré som fotil mobilom, čiže to je to inovačné centrum. Fotky z diaľky, kedy sa rozostávala tá trať. My sme tam boli v maji minulého roku. Maji tohto roku. Minulého roku som bol v tom výrobnom závode. Tak, čiže v maji tohto roku. Už myslím na rok 2020, ale máme ho celkom blízko. Takže toľko k tomu. Toto som aj prezentoval, takže skôr tiež k tomu webinár robený, myslím, že
Takže to si viete dohľadať. Čo sme boli všetci milo prekvapení, že nás tam privítal priamo ten najpovolanejší človek, pán Junický. Hovoril nám aj, s akými ťažkosťami sa tam stretli alebo stretávajú. Čo je najdôležitejšie, že vždy sa všetko vyrieši a relatívne stále skoro, čo je tiež dôležité, a preto sa aj tento celý projekt, táto technológia vyvíja veľmi rýchlym tempom, čo je samozrejme len a len dobre. Takže tieto zábery môžeme viac menej preklikať. Veľký záujem bol o fotku s pánom Junickým. No a o chvíľu už uvidíme aj zábery, že táto trať už je postavená a momentálne tam prebiehajú skúšky. Čo sa týka Slovákov, tak sme tam boli viacerí. Tu som na fotke napríklad s Jožkom Pavčom, aj Ferrosolar tam bol, aj Česi. Čiže tí ľudia, ktorí sa najviac venujú tomuto projektu. No a teraz pozerám. No. Už som to našiel. Čiže ideme do poslednej časti dnešného webináru, ktorý vlastne zhrnuje komplet celý rok. Tak potom máji, čo sme boli v Šaržách, tak bola potom najdôležitejšia udalosť tohto roku, a to je Ecofest. V poradí už štvrtý ročník. Ja som sa nezúčastnil len na tom prvom, kedy som ešte ani netušil, že nejaký projekt Skyway existuje. Aj keď tesne ma to minulo, len o pár mesiacov, nevadí. Odtedy som bol stále a každý ročník bol lepší a lepší. Takže dátum je nakoniec 17. augusta. A čo sa týka toho, tak najzaujímavejšie bolo to, že teraz všetci ľudia dostali možnosť sa na tom aj previesť, a viacerí aj viackrát. Čiže minimálne raz sa previezol, verím, že úplne každý, a väčšina ľudí sa previezla aj viackrát. Ja osobne som sa viezol v tomto Unicare a aj v tomto dvojkoľajovom Unibuse. Toto sú závery z múzea, o tom som tiež robil jeden webinár, to si presne pamätám, čiže to si tiež viete dohľadať. Čo bolo zaujímavé, že tam bol už v prevádzke ten vysokorýchlostný Unibus. Samozrejme, že šiel po malých rýchlostiach, ešte nie je certifikovaný ako jeden z mála prostriedkov, pretože nie je postavená ešte kompletne tá vysokorýchlostná trať. A z ďalších nových vecí, tak tam bol ten Unimobil. Rok predtým tam bola len maketa, čiže nebol to skutočný model. Tu sa dalo aj odviesť, takže videli sme to na vlastnej oči. Prvýkrát bol tento Unimobil odprezentovaný na konferencii v Moskve. A myslím, že to bolo ešte minulého roku, niekedy tak koncom roka. Bol tam aj strunový plot, veľmi zaujímavé. Mám k tomu aj videjko. Ale keď by niekoho zaujímali bližšie veci, tak môžem potom na konci. Ak budete mať nejaké otázky, tak kľudne sa ešte spýtajte. Čo bolo nové, tak tieto dopravné prostriedky sme tam už predtým videli, ale tu vidno, že sú už označené pre tie Emiráty. Čiže tu je tá značka RTA, čo som už spomínal. A Dubaj, oni to tam volajú, že Skypods, to sú tie Unicary a Unibajky. Myslím, že tam patria aj tie Unibusy, čiže
všetko sa bude využívať na tú mestskú kvázi hromadnú dopravu, ale na tej druhej úrovni. Bol tam aj Univind, ten zavesili v januári tohto roku, respektíve začal, no myslím, že aj v januári. To je v tom článku, čo som vám dával prednedávnom. Ale na minulom Ecofeste bol tento Univind aspoň na zemi vystavený. Z ďalších nových vecí, tak bol tam Unilight. To je vlastne nový dopravný prostriedok, kde je kombinácia osobnej a nákladnej dopravy. Potom takýto dopravný prostriedok na nákladnú dopravu. O týchto dvoch som vôbec ani len ja netušil, že niečo také existuje. Čiže spoločnosť Skyway má stále pripravené pre nás všetkých rôzne prekvapenia, alebo môžeme to nazvať aj tajné tromfy, a postupne ich budú odkrývať, ale potom z toho budú aj stále väčšie a väčšie peniaze, a verím, že na to sa všetci tešia, vrátane mňa samozrejme. A tiež sme tam videli takú, ako to nazvať, aj inštruktáž by sa dalo, ale je na to lepší výraz, teraz mi vypadol. Taká demonštrácia, ako by sa riešila, presne tak, stihol som to predtým, ako to bolo napísané, čiže demonštrácia poruchovosti, keby sa napríklad takýto unikár niekde v reále pokazil, takže ako sa to bude riešiť, úplne jednoducho vie prísť z druhej strany funkčný model, spoja sa podobne ako vagóny a ten ho odtiahne do najbližšieho depa, kde pôjde do servisu. Takže toto je jedna z možností, potom sú ďalšie možnosti evakuácie, napríklad helikoptérov, alebo je tam aj zlaňovací systém pod sedadlami. Je tam tlačítko niečo na spôsob SOS, čiže viete sa spojiť s obsluhou, oni vás vedia znavigovať. A ďalšie veci, myslím, že tých spôsobov evakuácie, že ich je asi okolo 5. Je to rozobraté v tom dopravnom systéme 100 otázok a 100 odpovedí. Kto tento dokument nemá k dispozícii, tak teraz som aj k tomu pridal odkaz, čiže viete si to stiahnuť, a viem, že tá evakuácia tam je dopodrobná rozobratá, lebo tam som si to čítal aj ja. Tu sú ešte zábery niektoré z tých jazd, čiže toto je záber z toho 14-miestného unibusu, toto je záber z toho dvojkoľajového 48-miestného unibusu, no a toto je pohľad zvonku na ten unikar. Čiže týchto troch som sa viezol nielen ja, ale aj môj brat a aj moja mamina, my sme tam boli, ešte aj bratranec bol, čiže komplet celá família. Tu ešte sú také pekné zábery, kde hlavne tento je taký perfektný záber, kde jasne vidieť, že na každej trati je využitý závesný systém a návesný, čiže naraz funkčne dva dopravné systémy. Priamo v ekotechnoparku sa pestuje aj ovocia a zelenina, je tam aj skleník, o tom som hovoril už aj pred rokom, čiže toto môžeme ísť ďalej. Stále veľkou, pre mňa je veľká česť stretnúť osobne priamo toho najdôležitejšieho človeka v tomto celom projekte, pána Junického. Ja som mal už tú možnosť 5-krát, dokonca teraz mi podpísal aj tú knižku o tom vesmírnom projekte.
Ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt. Je to človek s veľkým srdcom a veľa ľudí sa má čo od neho učiť. A to je ďalší, nie že problém, ale ďalší taký bod, ktorému absolútne nerozumejú ľudia, ktorí na tento projekt pozerajú len niekde zvonku a niečo započujú a automaticky si myslia, že pán Junický je podvodník a že toto celé je podvod a tak ďalej, tak to je aj o tom, že nepoznajú, že čo on vlastne všetko tvorí a akými prekážkami si prešiel za celý život a že musel absolvovať aj rôzne súdne spory a rôzne obvinenia. Veď aj celkovo o tej histórii si človek vie dohľadať informácie, ale zase to je len pre tých, čo sú ochotní hľadať a zisťovať tie veci. Toto už je len pohľad na celý areál, to môžeme preskočiť. Čo bolo potom zaujímavé, že deň po Ecofeste sa konalo podujatie s názvom Get Together, ktoré bolo zorganizované na veľmi vysokej profesionálnej úrovni. By som povedal, že asi to bolo najlepšie, alebo nie asi, ale určite to bolo najlepšie podujatie, aké Skyway Capital doteraz zorganizoval. Boli tam aj rôzne vystúpenia, o tom som tiež hovoril, ale aspoň taký odkaz, čo tam mňa najviac zaujalo, že nielen na Slovensku, ale aj v ďalších krajinách sa väčšina ľudí pozerá na tento projekt cez peniaze. Jasné, peniaze sú dnes dôležité a život s nimi je určite ľahší ako bez nich. Ale tento projekt nie je len o peniazoch. Ako môžeme povedať asi, že tie peniaze tu síce hrajú tú najdôležitejšiu úlohu, ako aj pri iných veciach, lebo bez peňazí sa nedá ani nič vyvíjať, ani nič zlepšovať a skoro nič. Keď sa bavíme o tom materiálnom svete, by bez peňazí nefungovalo dnes. Ale sú tu aj ďalšie veci, ktoré nám tento projekt prinesie, či je to otázka bezpečnosti. Hej. Jeden Estonec tam hovoril, že preňho je toto to najdôležitejšie, prečo on tento projekt rozširuje ďalej, že mu zahynula snúbenica a keď sa dozvedel, že vlastne Skyway prinesie tú bezpečnosť a ľudia nebudú zažívať smrteľné nehody a podobne, tak že to bol pre ňo ten hlavný impuls, prečo sa tomu začal venovať. A peniaze sú už ten druhý bod, aspoň u ňoho. Ďalšia vec, čo bolo rozprávané o Nigérii, aké tam majú hrozostrašné cesty, diaľnica taká, že sú tam diery a niekedy sa tam ide 30-40 km rýchlosťou a na veľké vzdialenosti to trvá veľmi dlhý čas sa prepraviť. Ďalšia vec je otázka znečistenia ovzdušia, že tam už aj deti bežne nosia rúška a v Ázii je to taktiež, lebo majú tam znečistené prostredie. A toto všetko sa dá do budúcna odbúrať, ak sa Skyway presadí postupne, či už v týchto krajinách, alebo celkovo na všetkých kontinentoch. Jasné, že to nebude zo dňa na deň, ani z roka na rok. Je to na dlhú dobu, ale je dôležité, že už sa začalo, respektíve začína sa v Dubaji budúci rok a potom v ďalších krajinách a určite za najbližších pár rokov, najneskôr 10-20 rokov môže byť Skyway v každej krajine sveta. Určite to je možné a ak sa tak stane, tak nie len, že to pomôže celkovo ľuďom a našej planéte, ale tí investori, ktorí tomu verili, tak určite budú zarábať veľmi slušné peniaze vďaka dividendám. No a teraz už sa blížime do záveru roka
kedy už boli zverejnené aj zábery, že je v podstate takmer dokončená tá trať, respektíve tá trať je dokončená a finišuje sa už na tých dvoch staniciach. Bol tam aj vládca Emirátu Šardžah, to je tento pán. Rozmýšľam, ako sa volá celým menom, ale viem, že určite sa Al-Qasimi a celým menom, myslím, že je to Muhammad alebo nejak takto, ale to si tiež viete dohľadať, ale je tiež veľmi dôležitý človek, arabský šejk Al-Qasimi, a priamo mu to bolo odprezentované, keď sa to spúšťalo, a bol tam prítomný aj pán Junický. Čiže toto sú zábery, ako už vlastne bol spustený ten Unicar. Toto je tropická verzia, čiže upravený pôvodný model, ktorý bol v Bielorusku. No a vyzerá to uchvatne, toto je jeden podľa mňa z najlepších záberov z tých Emirátov, a keď sa na to človek pozrie, tak ja sa už len divím, že ako to vedia stále ľudia kritizovať, ale kritizovali aj internet, aj televízor, aj lietadla, neviem čo všetko, keď to bolo v začiatku, a aj mobily, a teraz väčšina ľudí sa bez mobilu nepohne ani na záchod. Takže treba to brať v pohode, že ľudia vždy najprv hľadajú negatíva na tých veciach, a potom, keď už je to bežnou súčasťou. Predchádzajúci obrázok je tento. Kto by chcel potom, tak tú prezentáciu by som vedel aj nejako niekde uploadnúť, lebo celkovo má vyše 200 MB. Takže preto sa to nedalo naraz nahrať, ale hlavne tie snímky sú určite zaujímavé a pekné. A verím, že keďže sa už blížime do záveru, tak verím, že viacerí z vás, hlavne tí, čo sledujete tento projekt pravidelne, že ste si urobili takú rekapituláciu celého roka aj na základe týchto záberov. A tým pádom dá sa povedať, že z mojej strany je to viac menej už aj skoro všetko. Na záver som ešte tu pridal, že už začala aj 14. etapa. Konkrétne je znova rozdelená na 3 podetapy, čiže 14.1, 14.2 a 14.3. Spustilo sa to 5. decembra, čiže tento mesiac, je to relatívne ešte čerstvé. Ako rýchlo budú ubiehať tie podetapy, to sa ešte nevie, uvidíme. Bude o tom viac informácií v novom roku. Rozhodne je takmer isté, že aspoň podľa mňa do konca budúceho roka, ja osobne predpokladám, že sa celé to uzavrie, čiže nie len 14., ale aj 15. etapa. Môže to byť kľudne aj niekedy v polovici budúceho roka, ale zbytočne budeme špekulovať o konkrétnych termínoch. Viem, že na to sú ľudia dosť hákliví. Kedy to nastane, tak to bude. Čo je najdôležitejšie, že po tom termíne si už nikto z nových ľudí nekúpi priamo podiely Skyway. Čiže je len na nás, aby sme tento projekt rozširovali čo najviac medzi ľudí, a nemusia to byť len naši známi, rodina a tak ďalej, pretože predpokladám, že väčšine vo svojom okolí ste to už ukázali, ale treba to ukazovať aj úplne cudzím ľuďom. Ja som bol na dovolenke v Egypte pred pár týždňami, bol som v Nemecku, hoci kde idem, tak o tom projekte rozprávam. A koho to zaujme, vie sa zapojiť. To je veľká výhoda, že tento projekt je medzinárodný, a preto vieme osloviť kohokoľvek. A preto sa nikdy nevyčerpá
nejaká tá vzorka ľudí, koho osloviť. A ja to fakt už beriem ako také poslanie, prečo tento projekt ukazovať ľuďom, lebo zmení to kompletne všetko v budúcnosti. A je to potrebné, ten Skyway zaviesť, a na druhej strane sú z toho aj slušné peniaze, tak prečo nespojiť príjemné s užitočným, keď to tak môžem povedať. Dobre, je teraz ešte priestor na nejaké otázky, keď by ste chceli. Ale ja som prešiel všetko, čo som na dnes mal pripravené. Verím, že to bolo zaujímavé. Ešte raz sa ospravedlňujem za tie komplikácie na začiatku, ale tie vznikli hlavne kvôli tomu, že som si to nemohol dopredu pripraviť, ako nahrať. Prezentáciu som mal pripravenú, ale len v jednom súvore a musel som to rozdeľovať a tak ďalej. Veď ste tu boli so mnou, tak nie všetko je úplne ideálne, ale základ je, že sa to vyriešilo a že som vám to mohol celé odprezentovať. Tak verím, že aspoň niečo vám to dalo, že niektoré informácie využijete možno aj na získanie ďalších investorov alebo partnerov v novom roku. Najbližšie webinár by mal byť o týždeň presne na Štefana. To by mal byť pre nových ľudí a ja dúfam, že bude fungovať link, pretože minulý štvrtok ten link nefungoval. Doteraz som neprišiel na to, že prečo. Budem to ešte riešiť s firmou, pretože v kabinetoch to bolo oznámené, bol tam aj link. Tak dúfam, že na Štefana to bude fungovať. Ja vás chcem aj všetkých poprosiť, aby tam bola účasť, lebo bude to nová prezentácia úplne v novom šate, aj s novými diskontami. Takže verím, že sa máte na čo tešiť, aj vy, čo už možno poznáte. Tento projekt dlhší, ale je to určené hlavne pre nových ľudí, tak skúsme popracovať, aby tie webináre boli využívané. Tak, otázky nie sú. Týmto sa s vami všetkými lúčim. Ďakujem fakt za pozornosť. Prajem všetkým príjemné prežitie vianočných sviatkov. A s tými, čo nebudem, tak aj všetko dobré do nového roka. Nech je ten nový rok ešte lepší, ako bol tento rok 2019. A s tými, čo sa uvidím na toho Štefana, respektíve vy mňa uvidíte, tak sa potom rozlúčim ešte aj tam. Tak majte krásny večer a dovidenia.